vám, bratia a sestry, dámy a páni. Prichádza štátna vlajka Slovenskej republiky. Sestry, vážení a milí hostia. Máme 26. nedeľu po Svätej Trojici. Hovorí nám o tom, aby sme boli pripravení sa stretnúť so svojím Pánom. Dnes náš dnešný deň naplní milosťou, okrem všetkých spomienok, ktoré tu budú, aby sme sa hlavne pripravili na to, stretnúť sa so svojím Bohom. Bratia a sestry, vítam medzi nami brata Janka Pacigu, duchovného policajného zboru Slovenskej republiky. Poprosím ho, aby privítal našich vzácnych hostí. Milí bratia a sestry v Pánovi Ježišovi Kristovi, dámy a páni, milí priatelia. Dnes pri príležitosti pietnej spomienky na obete dopravných nehôd na Slovensku chcem na tomto mieste na slávnostných službách Božích privítať našich hostí, predstaviteľov zložiek ministerstva vnútra, zdravotnej záchrannej služby a iných zložiek. Vítam všetkých vás, bratia a sestry, ktorí sa dnešnej pietnej spomienky zúčastňujete a túto spomienku a služby Božie, v rámci ktorých sa spomienka na obete dopravných nehôd koná, začneme pred spevom. Najsvätejší Bože, ako nočná stráž.
Ježích sú ako spánok za rána, sú ako tráva, ktorá raží. Za rána vedne mení sa, pod večer vedne usýcha. Čas nášho života je 70 rokov, pri dobrej síle 80 rokov. Ich píchou je námaha strast, porýchlo prejde a my odletíme. Uč nás tak počítať dni života, aby sme múdre srdce získali. Na tvojich sluhoch nech je zrejmé tvoje dielo a na ich synoch tvoja veleba. Vážení hostia, milí priatelia, bratia a sestry. Dnešný deň, 3. novembrová nedeľa, je vyhlásená za Svetový deň pamiatky obetí dopravných nehôd na Slovensku a v celom svete. V tejto chvíli si spoločne pripomíname pamiatku obetí dopravných nehôd na Slovensku v roku 2013 a myslíme na nich spolu s ich blízkymi v pietnej spomienke, ktorej sa zúčastňujú významní predstavitelia a príslušníci Policajného zboru Slovenskej republiky, Hasičského a záchranárskeho zboru Slovenskej republiky, mestskej polície, členovia zdravotnej a záchrannej služby a záchranári horskej záchrannej služby Slovenskej republiky, s ktorými sme si prednedávnom pripomínali aj pamiatku obetí našich hôr. Spomínali sme aj na ich kolegov, ktorí v tomto roku prišli o život pri tragickej teroristickej udalosti v zahraničí. Aj dnes si ich pamiatku pripomíname. Myslíme aj na našich kolegov z rezortu Ministerstva vnútra Slovenskej republiky, ktorí nás v tomto roku opustili. Myslíme aj na obete dopravných nehôd, ktoré prišli o život nielen tento rok, ale aj v skoršej či nedávnej minulosti. Žiaľ, aj v pomaly končiacom sa roku 2013 na našich cestách prišli o život či zdravie ďalší ľudia, a to cudzím, no niekedy žiaľ i vlastným zavinením. Ako vravia naši kolegovia z dopravnej polície, auto je silná zbraň a jeho majitelia si to nie vždy dostatočne uvedomujú. Ani chodci či cyklisti si vždy neuvedomia, že podceniť silnejšieho na ceste je niekedy ako vbehnúť pred útočiacu armádu. Spoločne dnes prosíme Pána Boha, aby potešoval pozostalých po všetkých obetiach dopravných nehôd a aby nás chránil pred nebezpečenstvom v cestnej premávke. Je však aj na nás samých, aby sme si chránili svoj život a zdravie, ako aj život a zdravie ostatných ľudí. Aby sme neboli voči sebe bezohľadní, aby sme boli predvídaví a obozretní. Aby sme boli na ceste viditeľní a označovali sa tak, ako je to potrebné. Aby sme sa k sebe správali ako múdri ľudia, ako Božie stvorenie, nie ako bezohľadné tvory. Pretože v jedinej sekunde sa všetko môže zmeniť. A život človeku na tejto zemi už nevráti nikto na svete. Ako varovanie pre nás živých dávam v tejto chvíli do vašej pozornosti, bratia a sestry, policajnú štatistiku dopravných nehôd
predovšetkým dopravných nehôd s následkom smrti a poškodenia zdravia na Slovensku, ale i v našom regióne, teda v Žilinskom samosprávnom kraji a v okrese Liptovský Mikuláš. Od 1. januára 2013 do súčasných dní sa na Slovensku stalo 11 540 dopravných nehôd. Veľké číslo, hoci o niečo menšie ako v minulom roku. Pri týchto nehodách prišlo o život 181 ľudí a 888 ľudí utrpelo ťažké zranenia. Od začiatku roku 2013 sa stalo na území Žilinského kraja 1721 dopravných nehôd a v okrese Mikuláš 126. Pri týchto nehodách v Žilinskom kraji bolo na cestách usmrtených 31 ľudí, čo je o 6 obetí menej ako v roku minulom. Ťažko zranených bolo v našom kraji 140 osôb a ľahko zranených 545. V oblasti nášho okresu Liptovský Mikuláš pri dnešnej pietnej príležitosti myslíme na obete, myslíme na zosnulého rušňovodiča, ktorý pri obci Benedikova už nedokázal zabrániť zrážke s nákladným motorovým vozidlom, ktoré malo poruchu priamo na železničnom priecestí. Jeho zranenia, ktoré utrpel, boli nezlučiteľné so životom. Myslíme aj na vodičku osobného motorového vozidla, ktorej život sa skončil tretí deň po zrážke s nákladným záchranným vozidlom s právom prednostnej jazdy a výstražnými znameniami. Myslíme i na obete na železničných tratiach, ktoré v tomto roku prišli o život v našej oblasti. Česť pamiatke tým, ktorí takto tragicky zahynuli. V závere v mene Policajného zboru Slovenskej republiky a v mene záchranárskych zborov vyslovujem našu ľútosť tým, ktorí na svojich drahých zosnulých po nehodách myslia a spomínajú. Všetkým zraneným prajem skoré a úplné uzdravenie. A nám ostatným prajem veľa šťastia, opatrnosti, bezpečnosti a Božej ochrany na našich cestách. Aby sme vždy v zdraví prišli do svojho cieľa. Aby sme nikomu pritom neublížili. Nech nám v tom náš milostivý Pán Boh pomáha. Chcem sa zároveň v tejto chvíli zo srdca poďakovať všetkým obetavým záchranárom, zdravotníkom, hasičom, zasahujúcim policajtom i horským záchranárom a iným zúčastneným za pomoc ľuďom, pri ktorej často nasadzujú vlastný život či zdravie. V tejto chvíli zo srdca ďakujem aj hudbe ministerstva vnútra za to, že sprevádza svojim majstrovským muzikantským dielom túto našu pietnú spomienku. Ďakujem aj príslušníkom policajného zboru v Čestnej stráži Policajného zboru Slovenskej republiky. Ďakujem i všetkým funkcionárom našich zložiek za všetku pomoc a ústretovosť pri organizácii dnešného dňa. A veľmi pekne ďakujem aj domácemu cirkevnému zboru na čele s bratom farárom Marianom Bochničkom za opätovnú ochotu a pomoc pri realizácii tejto spomienkovej udalosti. Teraz počas nasledujúcej skladby prosím o zapálenie sviečok prítomných zástupcov ozbrojených a záchranárskych zborov a z iných zložiek Slovenskej republiky. Sviečky sú pripravené na stole pred oltárom.
raz vyznajme spoločne vieru v nášho Pána Boha slovami apoštolského vierovyznania. Verím v Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme. Verím v Ježiša Krista, Syna Jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponckým Pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, v tretí deň vstal z mŕtvych, vstúpil na nebesá, sedí na pravici Boha Otca všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú Cirkev všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych vzkriesenie a v život večný. Amen. Našich vzácnych hostí teraz poprosím o príhovor riaditeľa Krajského riaditeľstva hasičského a záchranného zboru v Žiline, pána podplukovníka inžiniera Jaroslava Kapusňaka. Vážený pán predstavený duchovný, vážený farár, vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som aj ja v mene svojom pri tak smutnej príležitosti, ako je Svetový deň pamiatky na obete dopravných nehôd, sa pripomenul. Zmysel života je niečo, čo predstavuje pre každého z nás niečo iné. Je to niečo, čo nám dáva silu napredovať a nutí nás žiť naplno každý deň. Život každého človeka je niečím ohraničený. Väčšinou je to čas, ktorý riadi našu každodennosť. Určuje nám pravidlá a pre každého z nás má inú cenu. Človek je niekedy si nevedomuje vážnosti času v jeho živote. Medzi nami nie je nikto, kto by nepoznal trpkosť zo straty niekoho drahého. Prestane niekedy človeka bolieť, keď stráti toho, koho mal rád? Nie, ale naučí sa byť vďačný osudu, že ho vôbec mal. Ako samozrejmosť berieme to, čo nám život dáva. Keď nás postihne nepriazeň osudu, vtedy si uvedomíme, akým nenahraditeľným darom je pre nás zdravie a život. Verte mi, že každý hasič či záchranár vie, akú cenu má čas a o toto slovo, o čas, prosí svoje modlitbe každý hasič počas záchrannej akcie, či už je to dopravná nehoda, požiar alebo živelná pohroma. Veľakrát je posledným človekom, ktorého zomierajúci vidí a vtedy hasič musí byť ochotný stať sa mu bratom, otcom či najlepším priateľom. Vypočuť posledné slova, naposledy ho pozbudiť. Vaši blízky sa v týchto chvíľach stávajú aj jeho blízkymi. Stávajú sa súčasťou života hasiča, záchranára, ktorý zachraňoval a sú už navždy súčasťou jeho spomienky. Preto tu dnes stojím ako zástupca hasičov Žilinského kraja, aby som vyslovil, že v tento deň sa pripájame k vám a spomíname spoločne na našich blízkych. Ďakujem. Thank you.
Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Milí bratia a sestry, vzácni hostia, vypočujte si slova Svätého písma, ako ich máme napísané v proroctve Amosa 4. kapitole od 12. po 13. verš. Preto takto naložím s tebou, Izrael. A keďže takto naložím s tebou, priprav sa, Izrael, na stretnutie so svojím Bohom. Lebo hľa, tvorca vrchov a ten, čo stvoril vietor, dáva poznávať človeku svoje myšlienky. On tvorí svitanie i tmu a kráča po výšinách zeme. Jeho meno je Hospodin, Boh mocností. Amen. To sú slová Svätého písma. Milí bratia a sestry, spomienka. Takto by sme mohli charakterizovať dnešné stretnutie s Bohom. Spomienka na ľudí, ktorých život sa skončil pri tragických nehodách. Boh si ich zavolal. Zavolal si ich na cestách, na vrchoch, v cudzích krajinách, kde si plnili buď svoje sny, alebo svoje povinnosti. No niektorým ešte neprišiel čas. Len museli prežiť do tých s nešťastím, aby videli anielov, prehodnotili svoj život. Ich anieli nemali krídla, ale boli dostatočne rýchli. Namiesto bielých rúch nosia červené, oranžové a zelené vesty. Anjel je posol. A preto nehľadiac na všetky vyhlášky, musí byť dobre viditeľný. Prišli a pomohli. Ale s hlbokou pokorou v srdci uznali pravdu. Pravdu, že hoci využili všetky svoje znalosti, všetku svoju fyzickú pripravenosť a tréning, všetku možnú techniku, ktorú mali k dispozícii, v skutočnosti boli nástrojom v rukách Boha. A Boh niekedy povedal, tvoj čas ešte neprišiel. Ešte sa môžeš vrátiť ku svojim deťom a k svojej rodine. Ale vždy si zapamätaj na udalosť, ktorá sa ti stala. Prehodnocuj, pýtaj sa sám seba, čím naplníš a zmeníš svoj život. Prejde niekoľko rokov. Koľko? To vždy zostane tajomstvom. A tak je to správne. Opäť sa stretneme tvárou v tvár. Porozprávaš mi, čo si žil. Ale ja, tvoj Boh, to už dávno budem vedieť. A potom ti príde ľúto. Koľko nezmyselných vecí si vyviedol. Každý deň, v ktorom si bol zlý, by si najradšej vymazal zo svojho života. Obzrieš sa dozadu
a zistíš, že keď odstrániš všetky dni ublíženia a zatvrdenia, staneš sa len malým dieťaťom. Bratia a sestry, niekto v živote dostal silu pripraviť sa na stretnutie so svojím Bohom. Cez náboženstvo, ale aj cez dotyk katastrofy, ktorá sa stala v jeho živote. Začal si dávať do poriadku súvislosti, vzťahy, ale hlavne zmysel svojho života. A vtedy to celé malo zmysel. Každý zachránený život, každá záchranná alebo preventívna akcia mala zmysel. Iný zostal vo svojom tradičnom rozmýšľaní. Nedotkla sa ho viera v Boha, ani to, čo by mu zmenilo srdce. Dostal možnosť poznať myslenie Boha, ale s touto možnosťou nič neurobil. A až vtedy to bolo zbytočné. Vážení hostia, milí policajti, záchranári, hasiči, možno máte niekedy pocit, že je to zbytočné. Pocit, že ste zlyhali. Prišli ste neskôr, ako sa dalo pomôcť, alebo už sa pomôcť nedalo. Možno už keď vidíte smrť, je to pre vás také prirodzené, že sa vôbec nezamýšľate nad jej posolstvom. Ale to najstrašnejšie, čo sa môže človeku stať, to nie je, že zomrie. Najstrašnejšie, čo sa človeku môže stať, je, že zomrie, keď je nepripravený. Keď si nepoupratuje vo svojom živote. Keď nepríjme vzťah s Bohom. Keď nepoprosí odpustenie, keď vedome ubližoval svojim najbližším, keď nevyužil vo svojom živote križovatky, keď mu všetko okolo neho prikazovalo, zastav sa, ale on to ignoroval, tak ako sa mi podarilo na stopke, preletel rýchlejšie, namiesto toho, aby zastavil. Prečo? Pretože je človek. Včera som spovedal svojho dobrého priateľa. Choroba ho tak zmenila, že sa obávam, keby sme sa stretli na ulici, určite by som ho nepoznal. S obrovskou námahou mi porozprával, čím žije. Aj keď som väčšine jeho slov nerozumel, cítil som z neho úžasný pokoj. Hovoril o tom, čo môže a čo nie. Skončil so slovami. Čakám na Krista, keď si ma zoberie. Túžim po konci, lebo ma to veľmi bolí. A ďakujem. Ďakujem za manželku. Verne pri mne stojí a pomáha mi. Modlí sa, aby som netrpel. Ďakujem za všetkých dobrých ľudí.
ktorí ma prídu pozrieť a pomáhajú mi. Ďakujem, že mám nádej, lebo nemám už nič viac. Už mám len nádej. To je posledné. Potom sa ma opýtal, a čím žiješ ty? Čo ťa teší? A čo ťa trápi? Radšej som mlčal, lebo moje radosti, ale aj starosti boli porovnaní s jeho životom úplne, ale totálne sprostosti. Všetko zostalo preosiaté. Všetko, čím človek žije. Chcel som mu povedať, že ma trápi spoločnosť, ktorá po 24 rokoch slobody je rozbitá, ale to sa nedalo. Chcel som povedať, že mám málo času, ale to sa mi v jeho prípade zdalo veľmi ironické. Chcel som mu povedať, čo všetko pripravujeme, aké super slávnosti, ale to sa mi zdalo v tej chvíli veľmi smiešné. Jediné, čo som vedel povedať, že mám radosť z rodiny, z detí, z manželky, z toho, že je niekto so mnou v tom dobrom i zlom a že mám tú istú nádej v Krista ako on. To bolo jediné. Jediné, čo sa mi v tej chvíli zdalo rozumné. Bratia a sestry, milí policajti, milí záchranári, hasiči, horská služba, máte jednu obrovskú vymoženosť. Vidíte utrpenie ľudí. Možno si niekedy spomeniete na Boha a opýtate sa, Bože, a toto prečo? Hoci sa tomu budete veľmi brániť, ale Boh vo vás ako nejaký tajný hlas odpovie aj kvôli tebe, aby si bol iný, aby si veril, dúfal, pomáhal, ale hlavne, aby si si poupratoval svoj život. Toto znamená byť pripravený. Pán vrchov a vetra sa aj k tebe raz skloní. Uvedomíš si, aké absurdity si robil. Kým nezmyslom si obetoval svoj život. Ako si ľúbil, ale boli aj chvíle, keď si nenávidel. A predsa napriek tomu všetkému, čo si urobil, niekto pri tebe zostal. Zostal v dobrom, aj zlom. Ako si obetoval čas na úplné hlúposti. Ale tým, ktorým si ho mal dať, tak práve tam si bol skúpi. Ako napriek všetkému títo ľudia zostali tvojimi deťmi, tvojou manželkou, tvojim manželom, tvojimi priateľmi. Ako sa ti Boh postupne vytratil zo srdca. Ale keď si všetko stratil, zostalo ti len jediné. Kristova nádej. Amen.
láskavý Bože. Pomôž nám, aby sme pochopili život. Pomôž nám, aby sme v bolesti a trápení iných ľudí našli aj svoju šancu zmeniť a opýtať sa, čo znamenáš. Pomôž nám konať si svoje povinnosti a poďakovať ti aj za všetkým, ktorí ochraňujú náš život. V minulom roku sa stalo opäť menej dopravných nehôd. Opäť menej ľudí zomrelo. To znamená možno, že ľudia dostali aspoň časť rozumu, ale na druhej strane to znamená, že si niekto dobre odviedol svoju prácu. A za nich ti chcem dnes poďakovať. Možno sa hneváme, keď dostaneme nejakú tú pokutu, alebo keď sme upozornení, ale bez pokuty to v živote nejde. Prosím ťa za nich, aby mali veľa síl stretávať sa s ľudským utrpením. A aby im nikdy toto utrpenie nebolo ľahké. Prosím ťa, aby napriek všetkým starostiam, ktoré v tejto spoločnosti sú, ľudí, ktorí budú zneužívať, ohrozovať a možno aj nenávidieť, stále zostali pri svojom krásnom a čistom povolaní. A nemali ho ako formu prezentácie, ale vždy ako formu služby. Vtedy dokážu byť tvojimi anielmi a vtedy dokážu zachraňovať a dávať čas ľuďom, ktorí ešte majú šancu na tomto svete veľa vecí vyriešiť a poupratovať. Prijmite požehnanie. Nech vám Pán vedie srdcia k láske Božej a trpezlivosti Kristovej, teraz i na veky vekov. Amen. S radostným srdcom slúžme nášmu Pánovi. Majte sa pekne.